Moderné, dostupné a určené predovšetkým pre zamestnancov. Takto vyzerá nové bývanie v Podbrezovej, ktoré vzniklo vďaka investícii Železiarní Podbrezová. Železiarne tento rok si pripomínajú 185. výročie od svojho založenia. Dlhodobo si uvedomujeme, že bývanie je jedným z najdôležitejších aspektov stability a spokojnosti zamestnancov. Tento rok teda k už 80 zrekonštruovaným bytom, ktoré vlastníme, pribudlo 30 novopostavených bytových jednotiek, ktoré spĺňajú najmodernejšie štandardy. Ide o moderný apartmánový dom Štiavnička. Nachádza sa tu 16 jednoizbových a 14 dvojizbových bytov, pričom jeden jednoizbový byt je dokonca prispôsobený aj pre imobilných obyvateľov. Tento objekt vlastne spĺňa najmodernejšie energetické štandardy. Každý byt má vlastnú kuchynku, kúpeľňu, WC, je plne vybavený, kuchyňa, takisto aj izby sú plne vybavené nábytkom. Mysleli sme aj na dopravu, k tomuto bytovému domu vlastne prilieha rozsiahla spevnená plocha. Na tejto ploche je 35 parkovacích miest, jedno miesto je pre imobilných. Objekt bude vykurovaný 2 kondenzačnými kotlami, na streche sú umiestnené solárne panely na ohrev vody. Prví nájomníci sa do nových bytov nasťahujú už začiatkom augusta. Nájomné bývanie ale nie je žiadnou novinkou. Niektorí zamestnanci ho využívajú už celé roky. Bývanie podľa mňa je tu veľmi dostupné, ale skrz tej práci v rámci ako železiarní, pretože je to krátka cesta do roboty. Nepoužívam auto, chodím pešo, za 5 minút som v podstate na bráne. Býva sa tu dobre. Vybavenie je na úrovni, sú tam proste výťahy, upratuje sa to, dodržiava sa nočný kľud. Takže nemám vôbec výhrady. Tento rok tu už vlastne budú 4 roky, čo bývam v týchto bytoch, konkrétne na Piesku. A prvý mesiac som vlastne býval inde, potom kým sa mi uvoľnilo miesto, tak som tam nastúpil, vlastne som tam až do dnešného dňa. Do práce tu mám vlastne nejaké 3 km, čo je v porovnaní s Breznom určite bližšie a je to pre mňa výhoda proste aj autobusové spoje, aj keď do práce sa nimi inak nedopravujem, ale určite to výhoda aj pre tých, ktorí pracujú na novom závode pre zamestnancov, ktorí vlastne majú, dá sa povedať, ubytovanie, ako sa hovorí, pod nosom. Táto investícia bola financovaná výlučne z vlastných prostriedkov, bez dotácií. Veríme, že tento nový bytový apartmánový dom prispieje k stabilite zamestnancov, spokojnosti a potvrdzuje, že železiarne si uvedomujú svoj záväzok voči zamestnancom a kvalitné bývanie je veľmi dôležitým aspektom tohto záväzku.